Prvá prezentácia s názvom Ja a moje koníčky. Príde nám ju predstaviť najmladšia účastnička dnešnej konferencie. Je to šikovná žiačka základnej školy Hrnčiarskej vo Zvolene. Navštevuje taktiež súkromnú základnú umeleckú školu Heureka. A dnes sa nám predvedie aj ako moderná gymnastka zo športového klubu Arabeska. Privítajte prosím Mišku Oveckú. Už 7 rokov chodím na angličtinu do Helendoro. Rada sa bicyklujem, plávam, jazdím na kolobežke a korčuľujem. Od jari do jesene chodím na ryby. Vo voľnom čase chodím na modernú gymnastiku do centra voľného času Domino. Cvičím s obručou, stúhou, kúželmi, loptou a švihadlom. Najradšej cvičím loptou a so stuhou. Chodím na balet do súkromnej školy, do súkromnej základnej umeleckej školy Eureka. Keď budem veľká, celá by som chcel študovať francúzštinu a byť trénerkou modernej gymnastiky. Teraz vám to povie Sokrat. Žumapel Michála Elvecká, Žudica, Žv a Kulekol, Prnčiarska, Pnímeš, Ekat, Príjem a Zvolené. A Kulekol, Žem, L, Mac, L, Slovak, L, Fransé, L, Spo. Žapá, Langle, Dupuy, Seca, Deja a Elendoro. Žem, L, Žem, Perdu, Petinage, du vélo, de la trottinette. Je pêche du poisson, du printemps à l'automne. Je fais de la gymnastique rythmique au clap dominant. Je fais de la corde, le cerceau, le messieur, le rubin, le ballon. J'aime la gymnastique rythmique, le ballon et le rubin. Je suis la queue, la queue, le plus du ballet à l'école privée Eureka. Je voudrais étudier le français et je voudrais devenir entraîneur de gymnastique rythmique. My name is Michaela Elovetska. I'm 10 years old. I attend Hrnčiarska Primary School in Zvolen. I'm in the fourth grade. At school I learn mathematics, the Slovak language, the French language, and physical education. I like cycling, skating, swimming, and riding a scooter. I have been learning English at Helendoro Early English for 7 years. I like skating, cycling. From spring to autumn, I go fishing. In my free time, I do rhythmic gymnastics at Domino's Leisure Center. I train with the ball, a ball, a hoop, a sweeping rope, a flax, a ball, and a ribbon are my favorite. I also attend ballet classes at Heureka Private School of Arts. When I grow up, I want to study the French and become a rhythmic gymnastics trainer. Ďakujem.
sme pripravili priestor pre Mišku, aby nám mohla predviesť svoje gymnastické umenie. Tak v prvom rade by som chcel poďakovať organizátorom, vďaka ktorým sme sa tu zišli. A to konkrétne súkromnému centru voľného času, spolupráci s mestom Zvolen, obcov Kuča, Slovenskou národnou galériou, občianskou iniciatívou Zvolen Západ, Podpolianským osvetovým strediskom, Základné školy námestí mládeže, Mestskou políciou Zvolen a Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie. Pripravili si pre nás už druhý ročník konferencie mladých Eureka Conference for Young People. A 31 mladých Európanov sa dnes predstaví formou prezentácie v troch blokoch na tému Berieme svoje život do vlastných rok or taking our lives in our own hands. Každá prezentácia o slovenskom jazyku, ako si už mohli všimnúť, a v ľubovolnom cudzom jazyku. Celkovo budeme počuť až 5 európskych jazykov. Tešíme sa, že na konferencii máme možnosť prezentovať nie len svoje názory a jazykové schopnosti, ale aj svoje úspechy, nadanie a tvorivosť. Dámy a páni, Miška Jelec. Thank you.